Teraz už, priatelia, bratia a sestry, má zaznieť niekoľko tónov akordeónového tria zo základnej umeleckej školy Jána Leboslava Veru v Liptovskom Mikuláši, ktorej zriadovateľom je mesto Liptovský Mikuláš. Tri dievčiny, jedna z nášho cirkevného zboru, zahrajú dve skladby. Prvá je od Johana Christopha Bacha pod názvom Andantino a druhá je od Wolfganga Amadea Mozarta